Stovky investorov prešlo cez tieto ruky. Niektorí v krátkom vzdelávaní, také workshopy, niektorí v intenzívnych dvojdňovkách. Desiatky, stovky ľudí. Prečo o tom hovorím? Žijem celý život nehnuteľností. Ako ich žijem? Som konateľom realitnej kancelárie. Realitka mi dovolila veľmi dôkladne spoznať zmýšľanie predávajúcich, kupujúcich, prenajímateľov, nájomcov, ako aj realitných maklérov. Som investor, čiže investorský život mi dovolil spoznať veľa vecí v konkrétnych situáciách. Vzdelávam v tejto oblasti. Vo vzdelávaní som mal možnosť dostať stovky otázok, ktoré ma vyformovali tak, aby som rozumel zmýšľaniu investora aj otázkam, ktoré si kladie. No a zároveň sám som prešiel nejakými vzdelávaniami a snažím sa kontinuálne v tejto činnosti vzdelávať. Aj to som ja, Roman investor, aj to som ja, Roman konzultant. Som tu pre teba, aby som ti v tejto veci mohol pomôcť. Moje intenzívne vzdelávania komunikujú to, kde sa tvorí hodnota, komunikujú to, akým spôsobom sa dajú nehnuteľnosti a tie najlepšie ponuky na trhu získať, ako sa dajú financovať. Financovať ich vieme ako fyzická osoba, ako právnická osoba. No a zároveň potom je tu starostlivosť o nájomcu. O ktorého nájomcu? Toho, ktorého si vybereme. Chceme si vybrať toho najlepšieho nájomcu, platiaceho nájomcu a nájomcu, ktorý nám imponuje. To musíme vedieť zvládnuť, vybrať si práve toho najlepšieho. Keď sa stane to, že máme nájomcu, ktorý nefunguje ideálne, tak na to sú tiež riešenia. Pomôžem ti aj s týmito vecami. A všetky tieto veci, ktoré som spomenul, pramenia zo zmýšľania investora. Takže dôležité je mám nastavené zmýšľanie ako investor a potom to ide. Ak mi dáš dôveru, som tu pre teba a rád budem s tebou zdieľať toto poznanie.